Ja si pamätám tie časy, nás rodičia bili. Hej, to vidíte, dneska tie deti sa boja, že vidia takýto prúd a sa boja, počujte, priznám sa, ja som bol radšej, keď ma bila mama. Možno mi dáte za pravdu, mami tie vás bili, im bolo jedno, hej. Vy ste len počuli, jak ten šuflík zahrkal tie bareky. Ja som skočil pod tú posteľ, mama prišla a hovorí, ja mám čas, ja som na materskej, hej. Ty raz budeš musieť vyliesť. Počujte, mama vás bila prvou vecou, čo je prišla pod ruku. Pamätáte si to? Ja som raz videl takéto video z Islamského štátu, jak tam kľačal taký ten zajatec a tam taký nejaký Arab s tým nožom nad ním, že ten tam sa triasol od strachu, hovorím, to není východňar. Počujte, tam keby bol východňar, ten sa pozrie na toho Araba a hovorí, bracho, čo tu šermuješ s tým nožikom, hej? Ja som iné bitky zažil, hej. Zapoj fantáziu, prekvap ma. Čo to bude dneska? Hej, rura od vysávača, plech od koláčov. Hej, ja som iné veci zažil, kamarát. Otec, počujte, otec bol horšie. Otec nás nebil. Neviem, si pamätáte, otec bol psychológ. Prišiel domov, otec a povedal, donies mi remeň. Pamätáš si? Počujte, to bolo horšie. Počujte, tých 6 metrov k tomu vešiaku. Videli ste film Zelená miľa? O tej poslednej ceste odsúdencov na smrť, čo išli do toho kresla. Ja som bol došťatý už na ceste k tomu vešiaku. Ja som sa modlil, nech teraz udrie blesk do nášho domu, alebo nech príde tá drbnutá suseda sa niečo opýtať. A to nebolo všetko. To boli rodičia. A potom vstupoval ešte zásadný výchovný prvok v rodine, stará mama. Pamätáte si staré mamy? S tými fúzikmi, jak Hitler, čo si neviem. My sme ju tak aj volali. Počujte, ja som si vďaka starej mame do 6 rokov myslel, že sa volám Boha Krista. Ja som od nej nič iné nepočul. To bolo hovorí, Boha Krista! Si vbehol do obývačky, nevidíš, že pozmývano, hej? Počujte, stará mama si povedala, že ona zo mňa urobí proste chlapa. V 7 rokoch ma zobrala do kostola. Rovno na pohreb. Nech viem, o čom je život. Počujete, ja som tam vošiel, tam všetci v čiernom, ty nevieš, čo sa deje, tam ťa drží za ruku, hovorím, babi, čo sa deje, hej? Tam rakva, vtedy ešte pochovávali, to bola otvorená rakva na tej omši. A ja hovorím, že čo sa deje, babi? A hovorím, nič sa neboj, on je už na lepšom mieste. Vám v tej detskej hlave šrotuje, kurník šopa, kde on predtým býval? Keď teraz je na lepšom mieste, hej? Tam všetci spievajú blíž k tebe, hovorím, blíž, nie, tento chcel blíž, pozrite sa, jak skončil.